Poznáte teraz práškový cukor kilogram len za 79 centov? Hladný som, že by som zjedol aj vola. Ostali už len oči. A čerstvé slepačie vajcia tradičná kvalita 30 kusov len za 2,99 €. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Pamätajte si číslo 1,59. Toto číslo vám zmení život. A to úplne od základov. Vďaka novému úveru na bývanie s úrokovou sadzbou už od 1,59% môžete žiť tak, ako ste vždy chceli. Prvá stavebná sporiteľňa. Meníme vaše bývanie na domov. Pristávame! Ahoj! OK, tak zostaneme tu. Nový Tic-Tac Apple Mix. Vyskúšaj príchuť sladkého a kyslého jablka. Už idem! Srdce Plus lekárne pre vás bije už na viac ako 500 miestach po celom Slovensku. Lekárnik odporúča. Fenistilgel na rýchlu úľavu od svrbivej a podráždenej pokožky teraz len za 7,64 € a Hylac Forte pre rýchlu obnovu črevnej mikroflóry. Teraz pri kúpe 100 ml získate 30 ml iba za 1 cent. Nájdete vo vašej Plus lekárni. Na rozdiel od iných my v Digi ceny nezvyšujeme. U nás máte istotu, že zvyšujeme len kvalitu a ponuku programov. Napríklad teraz si môžete užiť 99 kanálov v balíku Maxi za cenu nižšieho balíka Štandard celé 3 mesiace. Navyše zadarmo získate mobilnú televíziu Digigo nabitú exkluzívnym športom. Kliknite na náš web alebo zavolajte na zákaznícku linku. Byť v Digi sa oplatí. Chceš super ihrisko vo svojom meste? Ruky hore! Mama, tato, kde ste? Začni hrať ešte teraz hneď! Deti budú dobré ako med! Hlasuj si smelo aj každý deň, budeš mať zábavu Ako sen! Veď Lidl postaví krásne dielko! Najsamfasa ihrisko žihadielko! Deti, popichnite rodičov a získajte ihrisko žihadielko! Stačí zahlasovať za svoje mesto! Viac na žihadielko.sk. Lidl! Hodinka úžasných osobností. Je mojím osudom, aby som vyčnieval medzi ostatnými. Musí vymyslieť plán. Musíme to urobiť. Autoškola. Pondelok od 20:30 na Markíze. Hovoria, že som najlepším priateľom človeka. Volal som sa Bailey a mal som chlapca, ktorý sa volal Ethan. Naučil ma kopu užitočných vecí. 3, 2, 1, teraz! A aj keď to spolu nemáme jednoduché, Prosím, Bailey, no tak. som tam vždy, keď potrebuje pomôcť. Prepáč, to bol pes, nie ja. Toto nerobím. A od tej chvíle sme každý deň trávili spolu. A odrazu bol koniec. A potom som bol späť. Čo? Som dievča? A potom sa to stalo znova? Ahoj, psík. A znova. Premiéra rodinného príbehu od tvorcov filmu Hachiko. Tú vôňu poznám. Našiel som Ethana. O tom, že priateľstvo medzi človekom a psom Kde si to našiel? Skúsime môj starý trik. je večné. Psia duša. Dnes o 20:30 v kine Markíza. RTVS uvádza animovaný seriál Garfield. Najdrahší medvedík.